Dobrý. Som tak chudobný. Škoda, že nemám nejaké peniaze. Nič nemám. Nejaký pán tu je. Kto tu prišiel? Aj, keby mi dal nejaké peniazky. Dajte mi prosím nejaké peniaze. Chcete ísť do hry Squid Game? Hrá sa o $30 miliónov. A ako sa to účastní? Ako to je? Zavoláte mi. OK. A kde sa stretneme? Ja pre vás prídem. A dáte mi nejaké peniaze, prosím? Prosím. Ne, prosím, nejaké peniazky. Haló. Dali mi nejaké číslo, takže haló? Počujete ma? Haló? Nasadajte. Ahojte. Dozadu. Nedáte mi dopredu ešte nejaké peňažky? Nie, nasadajte dozadu. Tak, dobre. A čo sa vlastne bude jednať ešte raz? O $30 miliónov. Dolárov. Choďte dozadu. Dobre. Nie, kde som? Asi ma uspali. Ja neviem, kde som, ale mám nejaké oblečenie divné. Mám nejaké divné oblečenie. To čo je? Čo sa deje? Môžem ísť za vami? Prvá hra je bábika. Aká? O čo sa v tej hre bude jednať? Keď poviem červená, musíte stať. Keď poviem zelená, môžete ísť a musíte ísť za túto čiaru. A potom ste dokončili hru. Je túto jednu. A kedy sa to začína? Zelená, červená, zelená, červená. Zelená, červená. Zelená, červená. Nie. Zelená. Yes, dobre. A dajte mi tie peniaze, čo ste mi slúbili, halo. Tie peniaze. Teraz choďte ku postieľam. Ale ja chcem peniaze, na som vyhral, ne? Choďte tam. Joj, vy ste ozbrojení. Prečo? Už som sa zobudil, už je druhý deň a neviem, čo sa v tej hre úplne ďalej bude hrať. Poďte za mňou. Čo strieľate? Druhá hra je koláčiky. A čo sa v tej hre bude robiť? Či teda sušienky. Musíte si zobrať toto vykrajovatko. Dobre. Takže to mám vyrezať, hej? Áno. Hej. Už to robím. Už som dal. Dobre. Je to dobré? Dobre. Teraz choďte ku postieľam. OK. Takže za zajtra. Ahoj. Ďalšia hra. Neviem už keď dostanem tie peňazky, ale už ma to štve. Už tu je. Ahoj. Poďte na ďalšiu hru. Ďalšia hra je sklenený most. Toto není sklenený most. A čo mám v tom robiť v tej hre? Ešte tam nevstupujte. Musíte vyskakať po týchto sedačkách až tu ku konci. A potom tu. Môžem peniaze mať potom? Ak vyhráte. Počkaj, ja sa pripravím. No. Dobre. Ešte posledný gauč. Dobre, ide to. Mám daj mi už tie peniaze. Poďte za mnou. Peniaze chcem. Dajte mi ešte tu. peniaze. Tu donúka. Čo mám robiť? Peniaze? Dáš? Máte peniaze. Áno. Daj mi. Kartička na druhú hru, na budúce. Nechcem, fuj. Dajte mi peniaze. Dobre, už choďte preč, už ma nezaujímate. Dostal som peniaze ešte. Dobre, už som spokojný, takže
Poďte Čaute. preč, už ma nezajímate. Odpustite mi branu. Ja, dobre, môžem si skúpiť tento dom. Takže čaute. Hej, No už idem za môj tatko, čo bude hrdý. Ahoj. synu, vyžobral si dačo? A pozri, mám niečo lepšie. Kde si zohnal? Nepýtaj sa. Som skoro prišiel o život. Chceš marshmallow? A ešte na posledný si dám a potom si kúpime na čo o dosť lepšie. Ďakujem. No a teraz super si krásne žijeme s takýmko luxusné. Pozerajte, máme tu herné štúdio, tak kedy natáčame, toto je moje samozrejme úplne luxusné, toto je moja tatka. Synu, čo by si chcel na večeru? Na večeru? Neviem, kúp nejaký mekáč. Čože ešte raz? Čo nepočul? Čo by si chcel na večeru? Mekáč. Dobre, tak choď zatiaľ tam hrať. Ja, ako dobre, a máte peniaze, super. Bez to užívam ten život a hráme Fonko každý deň skoro s tatkom. Samozrejme aj Minecraftík. Tu máš jedno. Ďakujem. Dáš mi to prosím tu ak vedľa z toho radšej? Prosím ťa. A tam to jedno daj preč. Díky. Ahoj. Ja pôjdem za tebou, uvidíš, čo poviem. Čo je tatko už? Poďme spať, už je moc hodín. Fakt. OK. Vypnem svetla, počkaj chvíľku, prosím ťa. Vypnem aj v štúdiu, lebo aby sme nemohli to robiť blbosti. Ako to funguje všetko, tatko. OK, no, choď spať, no. Dobrú. Môj tatko spí, takže to musím využiť. Idem si zahrať asi Fonko, si idem zahrať. Prečo? Joj, trošku som spadol. Ne? Idem sa trošku plaziť. Ja, tak už idem. Ticho. Hlavne nech spí. Prosím. Idem ku môjmu najlepšiemu konku. Ja, jaká mňa mina. Si idem zahrať. Idem si zahrať Fonko. To je superovka úplne takto žiť. Ešte s tým burgeríkom. Mňa minka. Teraz hovor. Ja sa tu nedá spať, čo sú tu za zvuky. Čo, môj tatko sa asi rozbudil. Aj na počítači? Ja som sa pozeral Máš sa na chystať do školy učiť a už si mal dávno spať. Ešte raz. Máš záracha. Prečo? Nezbalil si tašku, dostal si v škole 5, ešte si nespal a teraz tu hráš. Ja. To ti príde akože normálne. Ale to je také, že jak sa to volá? To nie je tak akože... Ešte si dám jednu hru, prosím ťa. Dávaj do postele. Nie! A zajtra nejdem do školy? Dávaj do postele, zajtra ideš do školy. Ale čo, mám toho plné zuby. Ešte raz? Mám toho plné zuby. Nie! Prosím! Koniec! Prosím, nie! Nie, prosím, stop! Prosím, dobre, stop. Tvoj počítač už nefunguje. Nie. To máš za to, že si neposlúchal. A ešte tu máme ďalšie 3. Toto je To zapalíme. Nie, nezapaluj! Vstavaj. Čo? Syn, vstavaj. Prečo? Ideme do školy. Nie, prosím. Daj si školskú tašku. OK. No poďme, tatínku, poďme. Škoda, ja som dneska nechceli. Ja som ani pripravený dneska na písomka. Musím si ideš vyľadiť, nie? Riaď si tu. Ešte tam ani vodičák. Poď. OK, tatínku, no čau. Ja idem do práce a dúfam, že budú samé jednotky. No, tak to je. Inak sa ma doma neželaj. Tak čau. Zastavová škola. Asi angličtinu sa tu učím. Zase je to nudák. Proste nedá sa tu.
Ja si idem domov tajne. Joj, ako dobre. Ja som si povedal, že dneska si idem domov, haha. O to nič nezistí. Som myslel, že on šiel do roboty, on nemá tu auto, takže išiel určite do roboty. Ako dobre, dneska idem zahodiť baka. Nech gambliť. A ako pekne. No to fóno ide. Keby som ešte tam vyhrala na tie parašulky z škapov, tak to by bolo niečo úplne iné. Fajn. A inak môj tatko mi včera kúpil nový počítač, takže si ho tu idem dať. Pozrite, na čom táto mašina poháňa. Na takomto stroji veľkom. To bude mať miliardu FPS-ok. Ešte raz, čo? Vôbec tak, to mi bolo zase jasné. Nerob. Ale mňa Ako to čo to? už dávno skončila škola. Však ešte máš 2 hodiny školy. Povedala už, Takže vypínam vodu. elektriku. Na počítač máš zarecha mesiac. A ešte jednu vec. Veď pančuka povedala, že dneska už skončíme skôr. Hej, to ti tak budem veriť. Nerob, ukludni sa. Takže nemôžem už na kompe už nikdy. Nie. A čo idem robiť? Ja viem, čo ideme robiť. No, Hýbaj za mňou. no idem. No. Ide sa pekne učiť. Nie, hlavne to nie, prosím, zľutovanie. Prosím, zľutovanie, jedno zľutovanie malé, prosím. Poď si robiť úlohy, to, čo si dneska v škole nerobil. Dneska nie sú úlohy. Však sa ani v škole bol. Bol. No dobre. Joj, ako dobré. Úplne, mi to ide úplne učenie, úplne som včera stále jednotku, že tatko. Ja idem ešte do práce, tak Dobre, nerob zle. Inak to bude horšie. Chod do práce, dobre. A môj tatko nejde toto. A môj tatko ide do roboty, takže ja dobre, môžem si zahrať na kompis. Dobre. No už idem k tomu kompu, krásne. Vem. O to nepríde, lebo je v robote, takže je pohodička. Ja zavnem to fóno. Je úplne skvelá hra, proste úplne najlepšie, úplne. Ja si to asi idem vylepšiť trošku komp. Už? Ja ako dobre, už mám ten počítač nový tu hneď hodený, už tu mám 4 počítače, tento je tatkov, ale... Som doma. Nie! A ja som sa učil som sa. Prečo ten počítač vidím zapnutý? A prečo učebnica je pohodená? Kde? Ty si ma neželaj. Nie. Nie! Ešte čo? Nie, prosím, hlavne to nie. Prosím. Nie! No, čo ideme teda tatko robiť? Ešte idem robiť? Ty budeš mať zaracha. Veď už si mi povedal, že mám. Ale vieš, ako budeš mať zaracha? Vieš, ako budeš mať? No. Vonka ani nevylezieš. Prečo? Vonka proste nevylezieš. Dobre. A takže nepôjdem aj do školy teda. Pôjdeš do školy a k počítaču sa nehneš. Jo, okej. Dobre. No. Ahoj. Robiť úlohy. Idem si robiť úlohy, okej. No, zase robím ten úlohy, už je to fakt nuda už. Hneď, rýchlo rob. Ja už robím. Dobre. Dobre. Na chvíľku pôjdeme spať, tak musím dať preč toto. 3 hodiny. To mi jedno, teraz pôjdeš skôršie spať. A 3 hodiny. Aj na kamoši ma volali, či môžem ísť na futbalík. Môžem ísť? Moja pištol... nie.
Moja pištol hovorí, že nie. Nie. Ako myslíš? Tam sa nehneš. OK. Budem sa učiť. Tak Už som sa doučil, tatko. No čo idem robiť? ja idem vonka, aby som vedel, že nebudeš hrať na počítači. Robot ťa tam nepustí. Ja idem do práce ešte na chvíľku. No, ahoj. No tak tento robot neprižiedol so mnou. On si myslí, tatko. Okay. Čo mi to pípa na mobile? Robot bol zničený. Čo? Nech si ma nepraje. Ešte, že som si to nainštaloval do mobilu. Nech ma to upozorní. Aha, tatko nič nezistí. Ja má to ako. No ja si to idem zahrať na kompičku. Synu, otvor. Čo si ma tu zamkol? Čo? Nezamkol. Ahoj. No čo? Ja tu nemám nervy. Si zase toho robota zničil. No čo je to? No a čo? Poď sem, stoj tu na tomto mieste. Postav sa na toto miesto, kde som ja. I hneď. Počkaj. Nie. Áno. No, pozrieš ešte jednu vec. No, čo je tatko? Ja budem na teba dať pozor, sa neboj. Nie. Mám tu rotačaky. Ja rozbijem to! To on tak nerozbiješ. Nie. Ak sa pohneš, tak vystrelím. Dobre. OK. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Samozrejme, nech dáte aspoň 5 lajkov. Poprosil a nejaký subscribe samozrejme. A nech sa vám toto video páči, môžete aj ohodnotiť do komentárov. A toto bolo naše prvé video, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Ahojte.